Pozor, milí diváci, vítajte pri politickom pulze. V momente, keď sa pred kamery postavil Robert Fico, bolo okamžite jasné, že toto nebude obyčajný rozhovor. Atmosféra bola napätejšia každou sekundou a slová, ktoré začali padať, zneli ako varovanie pred svetom, ktorý sa podľa neho rúti do chaosu. Bez obalu, bez diplomatických fráz, priamo a tvrdo. Nefunguje svetový poriadok, nefunguje medzinárodné právo. Neexistujú pravidlá, zaznelo hneď na úvod. A bolo cítiť, že toto nie je len politická rétorika, ale pokus vykresliť obraz sveta na pokraji veľkej krízy. A potom prišla veta, ktorá zarezonovala najviac. Veta, ktorá pôsobí takmer mrazivo. Musí niečo vybuchnúť. Práve táto myšlienka sa stala jadrom celého vystúpenia. Podľa premiéra sa totiž svet dostal do bodu, kde bez zásadného otrasu nepríde žiadna zmena. Až keď sa systém rozpadne, môže sa začať budovať nový. Je to obraz, ktorý v sebe nesie obrovské napätie. Ako by sme stáli tesne pred niečím, čo sa nedá zastaviť. Terčom kritiky sa okamžite stala Organizácia spojených národov. Inštitúcia, ktorá mala byť garantom mieru a stability, je podľa jeho slov dnes na smiech. Bezpečnostná rada, kedysi symbol globálnej moci, dnes podľa neho nedokáže ovplyvniť ani tie najväčšie konflikty sveta. Ukrajina, nulový vplyv. Irán, opäť nulový vplyv. Slová, ktoré zazneli, vykresľujú OSN ako prázdnu schránku bez reálnej sily. Lenže tým to neskončilo. Ostrá kritika sa preniesla aj na Európsku úniu, ktorá podľa Fica čelí rovnakému problému – slabosti. V jeho očiach Európa stráca dých, zaostáva za veľmocami a nedokáže hrať rolu skutočného globálneho hráča. Spojené štáty, Rusko, Čína. To sú podľa neho skutoční lídri. Európa? Tá podľa jeho slov len sleduje, ako jej uniká vlak. A práve tu prichádza ďalší tvrdý odkaz. Európska únia sa má podľa premiéra prestať zaoberať nezmyselnými zelenými politikami, ktoré vraj ničia priemysel a oslabujú ekonomiku. Namiesto toho by mala robiť jediné: posilňovať hospodárstvo a znižovať ceny energií. Elektrina, plyn, ropa. To sú podľa neho skutočné priority. V opačnom prípade hovorí priamo o sebazničení európskej ekonomiky. Rozhovor však nabral ešte dramatickejší spád, keď prišla reč na aktuálne dianie vo svete. Fico vytiahol konkrétny príklad. Útok na energetické zdroje v Katare, ktorý môže podľa neho spôsobiť výpadok až 17% dodávok skvapalneného plynu. A v tej chvíli zaznelo varovanie, ktoré znie ako scenár z krízového filmu. 2 scenáre, horší a katastrofálny. A nejde len o palivá. Ide o potraviny, ceny, dostupnosť základných zdrojov. Inými slovami, ide o každodenný život ľudí. Premiér otvorene priznáva, že tlak na ceny pohonných hmôt bude rásť. Ropy môže byť menej, ceny budú stúpať a Európa na to nemusí byť pripravená. Slovensko sa podľa jeho slov snaží situáciu zvládať, aj vďaka krokom, ktoré majú udržať ceny palív pod kontrolou. A práve tu prichádza ďalšia kontroverzná téma. Rozdielne ceny pre domácich a zahraničných vodičov. Krátkodobé opatrenie na 30 dní má podľa Fica jasný cieľ – ochrániť slovenský trh. Lacnejšia nafta totiž prilákala zahraničných vodičov, ktorí ju podľa jeho slov doslova vykupovali. Obraz čerpacích staníc na severe Slovenska, ktoré vyschli, pôsobí dramaticky a ukazuje, aký tlak môže vzniknúť pri cenových rozdieloch medzi krajinami. Do toho vstupuje opozícia a konflikt sa vyostruje. Fico ju obviňuje z manipulácií, preháňania a dokonca z úplného otrhnutia od reality. Najtvrdšie slová padli v momente, keď spomenul údajné výroky o útoku na ropovod Družba. Oni sa museli zmagoriť úplne, zaznelo bez servítky. Politická debata sa v tej chvíli mení na otvorený konflikt, kde už nejde len o argumenty, ale aj o emócie. Zároveň však premiér vysiela jasný signál smerom k Bruselu. Ak by Európska komisia chcela Slovensko za tieto kroky trestať, vláda sa bude brániť. No zároveň verí, že 30-dňové opatrenie je príliš krátke na to, aby proti nemu mohli byť prijaté vážne sankcie. Celý rozhovor tak pôsobí ako kombinácia varovania, kritiky aj politického boja. Na jednej strane obraz sveta bez pravidiel, kde sa čaká na veľký zlom.
Na druhej strane konkrétne kroky, ktoré majú ochrániť Slovensko pred dôsledkami globálnych kríz. A medzi tým ostrý konflikt s opozíciou aj európskymi inštitúciami. A teraz je to už na vás, milí diváci. Myslíte si, že Robert Fico pomenoval realitu tak, ako skutočne je? Alebo ide len o silné politické vyhlásenia v čase napätia? Veríte, že sa svetový poriadok naozaj rozpadá? Alebo ide len o dočasnú krízu, ktorú sa podarí zvládnuť bez veľkého otrasu? A čo hovoríte na kritiku Európskej únie? Je Európa naozaj slabá? Alebo len hľadá svoju novú pozíciu vo svete? Zamyslite sa aj nad tým, čo by mala Európa robiť ďalej. Má sa sústrediť na zelené politiky alebo skôr na ekonomiku, ceny energií a posilnenie priemyslu? Sú podľa vás kroky vlády pri regulácii cien palív správne a potrebné, alebo môžu spôsobiť viac škody ako úžitku? A kam podľa vás smeruje Slovensko v tomto všetkom? Je pripravené na možné krízy? Alebo nás ešte len čakajú ťažké časy? Napíšte nám svoj názor do komentárov, pretože práve váš pohľad je dôležitý. Ak sa vám takéto videá páčia a chcete, aby sme prinášali ďalšie podobné analýzy a rozbory, určite nezabudnite dať like. A ak nechcete prísť o ďalšie silné témy, ktoré hýbu politikov doma aj vo svete, prihláste sa na odber nášho kanála Politický puls. Vaša podpora nám dáva zmysel pokračovať.